Vo väčšine firiem, ale aj v bežnej verejnosti je stále vzdelanie považované za jednu z najdôležitejších komodít, ktorú môžeme dopriať či už verejnosti alebo zamestnancov. A ešte stále platí, že najrozšírenejším rozvojovým alebo vzdelávacím nástrojom je školenie, workshop, tréning alebo seminár. Urobiť dobrý workshop alebo dobrý seminár to môže byť niekedy poriadna zaberačka. Existuje strašne veľa prvkov alebo elementov, ktoré musíte mať v hlave. Musíte mať v hlave tému, obsah, zabezpečenie miestnosti, organizačné zabezpečenie. Musíte počítať s tým, ako bude naladená skupina. Musíte počítať s ďalším x faktorov, ktoré vám môžu vstúpiť do hry a ktoré vám môžu práve skomplikovať to, čo chcete urobiť najviac. Dokonalý workshop. Sám som touto skutočnosťou alebo týmto procesom prechádzal mnoho rokov. V tomto okamžiku mám viac ako 20-ročné skúsenosti s tréningmi, workshopmi, seminármi a školeniami a tak mi napadlo, že by nebolo úplne od veci tieto moje skúsenosti nejakým spôsobom pretaviť do veľmi jednoduchého výukového materiálu. Vytvoril som pre vás jednoduchý 15-bodový checklist, ktorý som nazval 15-bodový checklist pre perfektný workshop. Pokiaľ teda niekedy budete robiť workshop, alebo sa pripravujete na ňo, alebo už robíte nejaké workshopy, tréningy, semináre, čokoľvek, kde nejakým spôsobom prezentujete svoje znalosti, vedomosti, zručnosti a pracujete so skupinou, tak práve tento checklist môže byť pre vás zaujímavým pomocníkom, ktorý vám pomôže odstrániť všetky tie chyby, ktoré občas robí aj majster, ako sa hovorí, aj majster tesár sa utne, chyby z nedbalosti, nepozornosti a tak ďalej. Tento checklist je zadarmo a získate ho na adrese martinprodaj.sk v kolónke e-book. Takisto link na tento checklist nájdete aj v popise toho videa. Pokiaľ by ste mali akékoľvek otázky k organizovaniu, realizácii, workshopov, tréningov alebo seminárov, tak neváhajte, kľudne mi položte otázku v komentároch pod týmto videom. To je z mojej strany všetko, držím vám palce pri organizovaní vášho workshopu.